Saxofón ľudia, vítajte pri ďalšom parte na náš Let's Play na hru Metro 2033 Redux. Sme tu späť a pokračujeme presne tam, kde sme skončili, vlastne chytili chána. A ja som vám písal. Ja som vám povedal, že napíšte mi do komentov. Pavučinky, tu pekne vypálime ich domovy. Že či mám ísť doľava alebo doprava. A nikto ste mi neodpovedal. Ani som to nečakal. Ale ja som sa rozhodol, pretože ja som osobne ľavák, tak pôjdem doprava. Myslím, že ono to je aj tak jedno, ale ono to je isto jedno. To vôbec nebol fail. Koho to napadlo? Ja si potrebujem pozrieť, ako si to zmením. No. Vôbec som sa teraz neprezradil. Vôbec. Sa mi zdá, že v kuse niekto prichádza zprava, no. Takže vyzerá to, že to vyčistíme. To bolo čo, ty kokos? Nie, kto má lepšiu strelu? No. Takže vyzerá to tak, že dobre. Skáp. Zomri. Tam ich je viac. Bože, on stále žije. Ja ho netriafam, alebo čo? Super. To je dement? Ach, ty suka! Naše! Nestihol. Dobre, sa to tu ešte rýchlo kúknem. Toto sa dá otvoriť. Ale to už nie je naša vec. Zoberme si odtiaľto pekne lekárničku. Super, už máme jednu. Juchu. Minule sme troška ich pomínali, ale našťastie si pamätám, že ich stále používam kvečkom. Všetkých asi vyzbieram, nech máme dostatok munície. Tak, troška sme to vystrieľali. Ó, fajne, ty si čo za zbraň? Neviem, ale ja sa tej dobre, ja sa tej mojej tak rýchlo nezbavím. Ale to bude. To je pištolka? Nie, to je normálny samopal. Ja som si to myslel. Dobre. No, asi nechám moju pištolku. Potom máme ešte brokovnicu a náš nový kalach. Aj keď ja nechápem, ako zomrel tento. Ale niekto po ňom strelil. Počkám, tam ešte žije tam hore? Už by nemal, alebo až tom by už nemusel. Dobre, sa pozriem. Á, nová poznámka. Tak, super. Aha, tu je nejaká zbraň, ktorú si my nemôžeme asi zobrať. Bože, tu je toho dosť celkom na prehľadanie, ale ja sa to budem snažiť. Ich, predpokladám, zabila tá pasta. Že on vlastne takto tu pribehol. Nie? Nič tu nie je také, tak ja neviem, čo ho strelilo, ale proste bola tam tá šípka a ona ho niekto proste nožík. Niekto proste strelil, aha, ja už mám 5 a ja som ho chcel trafiť práve tým nožíkom, lenže ale neviem, čím sa to mení. Netuším fakt, ako absolútne. Hej, pištol, ja mám nejakú vylepšenú, aha, mám takú istú. Čo je toto?
Broky. Aha, ja som ho už asi vybral. No. Zaujímavé, super, nejaké peňažky, tie nám bude trebať, keď sa najbližšie dostaneme do nejakej, hej, niekde som tu ešte, broky. Dobre. Aj tie nám treba. Na tie veľké príšerky sa to oplatí celkom. Tu sme boli, myslím, nie? Neviem tam preskočiť, ale myslím, že to je no. Ó, to čo má za... Holy shit! Viete, čo to je? Ó, áno. Štvorhlavňovka. Naladíme niečo? Nič nepočujem. Dobre, tak ja idem asi tu na to prehľadať najprv. A potom to prehľadám ďalej. Fuj, muchy, fuj, tam seru. Prasce jedny hnusné. Akože rok 2030 a čo, ale nejaká technológia tu obrovská nie je, ako si to ľudia predstavujú. Niektorých celialo. To tak vyzerá. O, fajne, filter. Ešte ho máme na... Dlho. Bolo to už na dosť krátko, tak som ho radšej vymenil. Áno, ešte. Teraz to je celkom na... aha, to je tiež len vylepšený. Tam je asi ten zamierovač a nejaká predĺžená hlaveň, predpokladám. Pekne, no asi to tu máme vybraté a môžeme ísť ďalej. Dúfam, že som na nič nezabudol. A v kuse hovorím, myslím si, ja som si istý, hej, isto. No. Vlastne som sa rozhodol, že dá sa tu ísť, áno, pekne. Tak sa ešte pozrieme tu. Som sa rozhodol, že tu natočím už nový part proste. Are you fucking kidding me? A že to bolo asi na stealth postup, ktorý mi nevyšiel podľa očakávania. Ale to nikomu nevadí. Že natočím už ďalší part konečne, pred 3 dňami som vydal part 4. Dement. Nie ment, ale dement. To s tým som nechcel uraziť menta, samozrejme. Ešte mám taký pocit, že to bol granát. No, to asi pocit nebol. No, zomri! Dobre, teraz začína hra, chlupci. Zabijem takoho? Ale nepočul som nič také, ale... Prestaň mi svietiť do tváre. Tam niekto je. Počujem. A už aj vidím. O. Hej. Dobre. Potlačal som. To mám tak rád proste, keď tak iba taký zvuk spraví a proste toľko veľa vecí zoberieme. Aj keď sme zobrali po jednom roku, ale proste veľakrát. Zamknuté, možno sa bude dať použiť kľúčik a toto je obyčajný samopál. Ale my už máme toto. Holy shit. Tu funguje asi dierky. Bože, ja ho netrafím. Neviem, či kašle preto, že som ho trafil. Alebo mu proste zabehlo. Ale možno mu zabehol môj náboj. Vyzerá to tak, že mu zabehol môj náboj troška. Myslím, že aj tieto bočné cesty sú pre stealth postupy, ktoré mi viditeľne nejdú zatiaľ. Ale isto sa to naučím. Zahráme si taký Splinter Cell Blacklist a aj nad tým som rozmýšľal, že by som ho natočil, ale ja by som šiel asi rush tento postup, lebo ja som to hral, keď to vyšlo a šiel som ten stealth postup a ten rush postup sa mi celkom
páčil, lebo som vlastne, tam je jedna taká misia a tam hrať za svojho toho kolegu, ktorý je zostávaný na proste rush, že veľa armoru, dosť života a beží a strieľa. A celkom sa mi to páčilo, tak som rozmyslel, že by som si to zahral niekedy na ten postup. Ó, tu už mám prišerky. Na ten postup, ale mi to nevyšlo. Všade samé zbrania, že tu bude núdza od tie zbrania, ale mali sme si to asi ten hard. Nie, počkaj, my sme si dali to, že menej nábojov. Ale aj tak, tu je viditeľne všetko. Všetkého dosť, podľa mňa. Nehovorím, že prekypujeme tými vecmi, ale... Aha. A grantík si nemôžem zobrať, mám plno. Lekárnička. Po to si pôjdem. On sa ešte... Aha, toho som musel zobrať. Super. Teba tiež predpokladám. Vlastne tu som bol, bože. A som dement. Hej. Nejaká poznámočka by tu mohla byť hodená, niekomu spadla, keď sa tady ale to... Ty kokos. My sme vstúpili do plúdiska. On sa tu sfetoval. A teraz aj my. Ty kokos, nie, to je moc. Ja to neovládam, aha. Oho. Dobre. Aha, ja som stlačal Ačko a ono mi to robilo toto. Bože, ja sa tu bojím trocha. To je horšie než Alien Isolation. Ktoré si chcem zahrať. A zatiaľ som sa k tomu nedostal, lebo som si už aj nestiahol. Samozrejme zo Steamu. Nepodporujem pirátstvo. Aj keď sám som niekedy pirátil. A ja teraz neviem, či... Hej, tunak som to vystrelal. Dobre, už sa ideme držať hlavnej dejovej línii. Dobre. No, dejovej línii. No, vlastne, hej, ale tak... Tunak sa moc nedá držať niečo. Kovo ty pritašil s sobou, ubľudina? Atvičaj, gad, ili pačku snesu. Eta Odnoglazy ili Ganakov? Mňa zastrel. Nie ty jeho, ty dement. Bourbon. Na to necháš samého? Bože. Why? Veď dobre, oni tam... Môžeš opustiť svoje oružie. Ty nie si Bourbon. Junaša. No, nejdem schovávať dement. Á, dement asi môj. No, ažidajme finál. To je to isté. Моё имя Хан. Предполагаю, что нам лучше немедленно покинуть это богом проклятое место. Коллеги этого несчастного сейчас появятся тут, а я предпочёл бы избежать нового кровопролития. Я возвращаюсь к Тургеневской. Реума. Здесь, в Сухаревской. Влажновато для моих старых костей. Если предпочитаешь разделить судьбу своего товарища, разумеется, можешь остаться. Ну, я хочу остаться. Пойдем с тобой. Видите, кто я хан? Ак си видел мой летсплей на Metro Last Light, так видите. Неко похибуем, что его некто видел, потому что была страшная квалита. Так, а мы едем далее. Aha, my hráme dlho, no tak ešte počkám. Ešte chvíľku si zahráme. Aj keď ukončí by som to teoreticky mohol, ale... Dlhší part hádam nebude variť. Alebo vlastne ja to môžem ukončiť a natočiť dva party. Presne tak, že budem mať viac. Tam je chán. Aha. Počuje to buchotanie ich? Ale hej, myslím, že hej. Dobre, takže pôjdeme tadialto, ale ja sa tu s vami lúčim. A... Uvidíme sa pri ďalšom parte, takže ak sa video páčilo, zanechajte like, ak nie, tak dislike. A ak si nechcete nechať už ďalšie videá mojej tvorby, tak odber. Ďakujem za zhliadnutie a čaute.